Cítite sa? V živote mi nebolo lepšie. Aspoň mám čo jesť a kde spať. Tak, ak sa rozhodnete dať na adopciu svoje dieťa môjmu bratovi, osobne sa postaram o to, aby ste mali kde spať. A čo jesť? Vy si to decko chcete len mne kúpiť, hej? Nie, len mu chcem poskytnúť to, čo by s vami nemalo, viete? Dobrý deň. Dobre, len čo keď si to rozmyslia? My si nemáme čo rozmyslieť. To sme vám prišli povedať. No. Libor váhal, on bol od začiatku proti adopcii, ale... Ale dobre, ja som si to rozmyslel, lebo čo by som neurobil pre šťastie svojej ženy a rodiny. Tak čo, tak chcete nás? Sme pre vás tí vyvolení? No mám na výber, alebo... Tak žiadateľov na adopciu je veľa. Ale takýchto ľudí, ako je môj brat so švagrinou... Pán Kolda, vás musí žrať. Keď sa mi takto upísala aj k diablovi. Chcem pomôcť. Im som našla dieťa, vám nájdem ubytovanie a prácu. Oplatí sa, nie? Zuzana, prepáč, že som na teba tak vybehol. Nie, ja naozaj ti ďakujem za to všetko, čo pre nás robíš. V pohode, v poriadku. A som zabudol, že žiadne objímanie. Tak, takže toto by sme mali. Počkáme ešte na dodatočné výsledky a potom uvidíme, ako budeme ďalej pokračovať. Môžeme to ešte ostať? Ale... By som chcela, aby ste videli, do akej rodiny sa vaše dieťa chystá. Ale ja idem.